Stalo sa ti niečo? Na čo vás do toho? Aj tak ujdem z domu. Ujdeš? A prečo? Ublíži ti azda niekto? Áno, všetci. Ale to hádam, nie? Áno, sestra niečo chodí pastorky. Ona teraz dostala nové a ja nemám nejaké. A kvôli tomu by si utekal z domu? Aj babka ma vyhnala z kuchyne. Bol som hladný, chcel som si zobrať pečenú buchtu a ona sa na mňa zahnala utierkou a zakričala za mnou, že som fagán. Nič si z toho nerob. Babka má určite veľa práce s prípravou obeda a ty si jej pri tom zahnala. Nikomu na mne nezáleží. Nikto ma nemá rád. To hádam nie, to nie je pravda. Aj babka, aj tvoja sestra, tam určite majú rady. Ale jej to teraz nejak nevyšlo. Ale predovšetkým, tam má rád sám pán Ježiš. Ježiš? Ako to viete? Vieš, kto je Ježiš? Poznáš Ježiša? Vieš, kto to bol? A vlastne ešte stále je? Nie, kto je to? Rozprávajte mi o ňom. Nuž dobre, ale to je na dlhé rozprávanie. Počúvaj teda veľmi dobre. Poviem ti najprv, ako prišiel Pán Ježiš na svet. Dobre? V Nazarete, v milom uhľadnom mestečku, žilo v malom, skromnom domčeku jedno cnostné dievča menom Mária. Jej rodiča Joachim a Anna ju mali veľmi radi. Vždy ich pekne poslúchala a nikdy od nej nebolo počuť ani tú najmenšiu lož. Už od malička bola veľmi dobrá a všetky okolité mamičky hovorievali svojim detom, že to je dobré a pobožné ako Mária. Každý si všimol, že v Márinom srdci prebýva Boh mimoriadným spôsobom. Mária sa veľa modlievala. Často cez ne prerušila robotu, aby okolo nej panovalo ticho. A vtedy s tichým a pokojným srdcom si pripomínala, čo sa kedysi naučila o Pánu Bohu. Myslela na slova, ktoré povedal krás v dome Božom. Vedela, že Boh prislúbil poslať kohosi, aby spasil ľudí. Vedela, že Syn Boží príde na zem, aby doviedol ľudí Boh, ktorý je našim otcom. Mária o tom premýšľala a modlila sa. Prosila Pána Boha, aby čo najskôr poslal ľudom svojho syna. Jedného dňa, keď sa Mária práve modlila, Boh poslal k nej z neba anjela Gabriela. Počala si na starobe. Teraz je v 6. mesiaci.
to o nej hovorili, že je neplodná. Lebo Bohu nič nie je nemožné. Ja, služobný Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A čo bolo potom? Naozaj sa narodil? Naozaj. Keď sa blížilo jeho narodenie, vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súdy s ľudu po celom svete. A tak sa všetci šli zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef s Máriou z Nazareta do Betlehema. Je to dedinka nedaleko Jeruzalema. Jozef sa začal dopytovať a hľadať izbičku, kde by sa uchýlili na pár dní. Ale už všetko bolo obsadené. Nikde sa nenašlo miesta. Ukázali však na jednu jaskynu, kde by sa mohli ubytovať. Bola používaná ako mašta. Boli v nej aj jasle, z ktorých žral dobytok. Boli plné slamy. A tam sa narodil Ježiš ako láska. Keď sa narodil tak daleko od ľudí, každý ho našiel, kto chce. Dobre, Ujo, ja ho nájdem a neviete, aký blahosť tam dostane. A vy tam náhodou nejdete? A ja idem ku dcére. Cez Vianoce budeme spolu a pôjdeme i s detmi pokloniť sa alebo Ježiškovi. Môžem ísť s nami? A čo tvoja babka? Otec, mama? A čo tvoja sestra? Budú tá hľadať? Nebudú, ja im chýbať nebudem. Ale nehovor tak. Musíš vedieť zabudnúť na každú urážku a hnev. Ježiš preto prišiel na svet, aby nás naučil odpúšťať svojim bratom a sestrám. Toľko je zla, hriechu, nepokoja a nenávisti medzi ľudmi. Preto Ježiš znovu, rok čo rok, ako pred 2000 rokmi, prichádza znova k nám, aby nám priniesol lásku, zmierenie a pokoj. A predovšetkým, aby sa narodil v našom srdci. Len vtedy sa z nášho srdca môže vytratiť hnev, a nenávist. Skôr, ako sa vybereš hľadať Ježiša, vráť sa domov. Ku svojej sestre, ku svojej babke. Zabudni na to, čo ti povedali. Ako ta okríkli. A skús sa k ním priblížiť s láskou, ako žila Mária a Ježiš. A skús použiť slovíčko prosím k tomu, čo od nich chceš. Uvidíš, že to slovíčko má zázračnú moc. Tak objavíš Ježiša v srdciach svojich blížnych. A objavíš ho predovšetkým vo svojom srdci. Chcem ísť do Betléma, ale aj tak nemám peniaze na vlak. Musím sa vrátiť domov a skúsim to s tým zázračným slovíčkom prosím. Ale keď ma ten detko oklamal,
Olinka, počuj mi prosím ťa pastorky, a ja by som sa chcel modliť. Babka, môžem si zobrať aspoň jednu pečenú bultu, prosím? Ten stáček má pravdu. Taký som ja šťastný. Všetci ma tu majú radi. Dajú mi, čo chcem. Je to také jednoduché. Stačí povedať jednu slovíčko. Alebo by to naozaj zmenil ten Ježiš? No, pôjdem za ním.
Yeah.
Ja.
nevolaj. Občas niečo príde, prenesieme sa, veď takto sa žije ďalej. Krásny večer, ďakujeme.